doveziem Renaultikom. Malým, starým, rozhajganým. No a ja som sa dostal do centra Morondavy na Madagaskare. Je to taká menšia dedina, respektíve mesto. No a idem spoznávať Morondavu. Tak náš taxík nás nechal stamade, to musíme peši, pláži Kimony, takto pekne po zablatenej ceste, lebo taxík ďalej nemohol. No a ako ináč sa chodí po zablatenej ceste? No, po blate. Idem navštíviť túto osadu, nakoľko strašne prší. Som sa s miestnymi tu dohodol, že môžem uvariť špagety. Mám ich so sebou, to som si bral pre istotu. Mám rybky a mám nejakú bazalikovú omáčku. Tak tu sa nám naberá voda. Hneď vedľa je plášť Kimony a nakoľko veľmi prší a bola pred chvíľkou veľká strašná búrka, tak tuto budem variť s nimi. Takže šéf kuchár Marcello ide na to. Ináč tuto si varia rýžu a tento hrniec bude môj. Tam budem variť ja. A nám už ohník horí, vodička sa varí. Špagetky sa varia a už sú o chvíľočku hotové. Takže pôjdu jedny rybky. Dve rybky. Hovorím, tie podmienky sú tu také veľmi skromné, žiaden stôl, žiadne jídlo, tu tak miestami kvapka aj po mne, ale to nevadí. No, tam pomarańczu. Bazylik, okej, bazylik. Celé to hezky premiešame.
a ideme to zmiešať s našimi špagetkami. Takže ja improvizujem, ale špagetky budú hotové, pekne celé zmiešané. Špagetky sú na svete a už sa papá. Is okay? Okay? Múra, múra. To znamená po maďarsky, že pomaly, pomaly, alebo je čas. To krásne si tu v Morondále kráčam medzi baobabmi. Je to fascinujúce, je to nádherné. Tie stromy sú obrovské.